určite 200 by malo drepovať na margo toho 60-dňového programu drepovacieho, ktorý som dal von. Čo ma veľmi, veľmi teší, sú už prvé výsledky z toho. Tento oznám je ad jedna, alebo toto video je ad jedna potvrdením každého jedného, kto sa do toho pustil. Kto nie, pustíte sa do toho, neolutujete. Pre koho to je menšie zaťaženie, kľudne to majte ako doplnok. Pre začiatočníka je to úplne ideálne. To, že možno pre väčšinu ľudí z začiatku to bude pohodovka, to je zámer. Pretože celé fitness, celé cvičenie je až sekundárna záležitosť. V prvom rade je strava, v druhom strava, v treťom strava, ale to už viete. To znamená, že to cvičenie má byť pohoda, má byť to, čo je príjemné a myslím si, že po 10, 15, 20 dňoch už cítite, že to začína pekne šlapať. Celý program graduje a tak to má aj byť, aby sme postupne od relatívnej jednoduchosti postupovali k maximálnemu výkonu a tým pádom aj menili telo a dali mu priestor na zmeny, ktoré on musí vykonať. Hej, ako darmo niekto bude tu hovoriť, že to je málo a tak ďalej. Pre koho to je málo, tak nech to jedna nerobí a dva môže to dať ako doplnok. Hej. A ja som presvedčený, že akokoľvek trénovaný človek toto ako doplnok zvládne zaradiť takým spôsobom, aby z toho dosiahol výsledky. Pokiaľ to neoflákne a bude k tomu pristupovať tak, ako treba. Keď zvládnete celý 60-dňový program, za to, že mi napíšete výsledky, môžete poslať fotku, môžete poslať smile nakreslené, to je úplne jedno. Každopádne, keď mi pošlete akýkoľvek výstup, čo vám to dalo, či menej, či viac, dostanete od nás obratom, samozrejme všetko gratis, toto je gratis akcia, certifikát, len ako také potvrdenie toho, že ste tento 60-dňový program absolvovali a my zas tie vaše úspechy, alebo zisky, alebo výsledky, samozrejme anonymne zverejním alebo zverejním na mojom profile, aby aj druhí ľudia k tomu mohli prísť, aby si to skúsili, aby ho absolvovali a profitovali z neho. Takže želám všetko dobré a trepujte, majte pekné zadky.